Takže máte možno informáciu, kto sa okrem vás, povedzme z európskych lídrov alebo svetových lídrov, chystá v máji do Moskvy? Pán redaktor, ja nie som opica, ktorá sa opičí po tom, že či niekto ide alebo nejde. No mám ja strach, že či niekto ide alebo nejde. Je to 80. výročie konca druhej svetovej vojny a porážky fašizmu. Neobávate sa, že tam budete sám? Pán redaktor, akú úctu a rešpekt máme prejaviť tým ľuďom? Odkade došla tá sloboda na Slovensku? Čo došla z Norska? Alebo došla z Afriky? Alebo došla zo západu? Veď sloboda na Slovensko prišla preukázateľne z východu a všetky národy, ktoré tvorili Červenú armádu, neskutočne trpeli. Aký signál to vyšle našim Ja posielam signál, že si uvedomujem, kto zohral rozhodujúcu úlohu v druhej svetovej vojne. Bez bývalého Sovietskeho zväzu by nikdy nebol Hitler porazený. Prvá vec. Druhá vec. Rozhodujúcu úlohu na oslobodení celého Československa mala Červená armáda. Ja nekričali, keď som bol na 80. výročie Normandie. Keď mi šiel. A prečo ste nekričali? Prečo ste nepovedali vtedy, že Fico, čo tam robíš? To vtedy samozrejme nie, lebo to je niečo úplne